Lebo ty nechápeš otázku. Máme na to, aby sme si uvedomili veci. Veď my si nedokážeme uvedomiť ani také základné veci, že sa to rozkráda krajina. Nedokážeme si uvedomiť takú základnú vec, že keby nás 100, 200, 300 tisíc vyšlo na tie palisády, tak to všetko skončí. Hej? Ale bojíme sa. My si nevieme uvedomiť, že sa oni nás boja. Hej? A my si to nedokážeme uvedomiť. My si veľa vecí základných, ktoré by túto spoločnosť mohli veľmi rýchlo zmeniť, si nedokážeme uvedomiť, nemáme na to a preto sme tam, kde sme. Bohužiaľ. Vieš, toto je celý problém. Hej? Nie, my si to nevieme uvedomiť, my si veľa vecí nevieme uvedomiť. Veľa zrejmých vecí si nevieme uvedomiť, sme vymastení médiami, veríme politikom, myslíme si, že to, čo je, že je OK. Hej, proste niekto príde zdierať ťa 24 hodín denne a ty si v tej fázi už, že no okej, no dobre, vieš. A my si nevieme uvedomiť, že je to naše právo, aby sa toto nedialo. Takže ako si tí ľudia teda uvedomia to, čo hovoríš ty?